Dobre, takže prvá vec, ktorú je treba povedať, je, že pani Bučková nastúpila sem k nám na ministerstvo, respektíve na Fond sociálneho rozvoja 15. októbra 2010 a hneď pred nástupom do funkcie, deň pred nástupom do funkcie, to znamená 14. októbra 2010, napísala takúto vec. Žiadosť o vylúčenie z procesu konania k žiadostiam o nenávratný finančný príspevok v rámci výziev číslo o operačný program ZASI FSR 2009/2107 a operačného programu ZASI FSR 2009/3208. Môžem to aj prečítať, aj potom vám to dám k dispozícii, aby ste videli, že aj na Fond sociálneho rozvoja to bolo prijaté ešte v ten deň, je to riadne opečiatkované s dátumom a píše v tom liste: vzhľadom do skutočnosti, že od 15. októbra 2010 budem zastávať pozíciu riaditeľky odboru rozvojových projektov na Fonde sociálneho rozvoja, žiadam, aby som bola vylúčená z procesu konania o žiadostiach nenávratného finančného príspevku predložených vo vyššie uvedených výzvach, v rámci ktorých je predložená žiadosť o NFP občianskym združením Kultúrne združenie Rómov Slovenska, kde som pôsobila ako štatutárna zástupkyňa. Nakoľko by mohla vzniknúť pochybnosť o mojej nezaujatosti, prosím, aby bolo moje žiadosti vyhovené. S pozdravom, Andrea Bučková. Nech sa páči. Takže to je zo 14.10., to znamená deň pred nástupom pani Bučkovej do funkcie. 27.10.2010 bola táto vec, táto je žiadosť zverejnená na stránke Fondu sociálneho rozvoja. Tá výzva, o ktorej sa rozprávame, lebo nám takto, že jedna vec je ten projekt, druhá vec je výzva, v rámci ktorej bolo posudzovaných, koľko to bolo, 30 projektov? 30? Celkovo 48. Celkovo 48 projektov, proste veľa projektov. Tá výzva bola zverejnená 23.12. v roku 2009. Projekty boli predkladané do 30. marca 2010, to znamená, toto všetko sa dialo ešte pred našim nástupom do funkcie. Hodnotenie prebehlo od 17. až 21. júna 2010 a zo všetkých tých projektov bolo podporených 25. To je to prvé hodnotenie, o ktorom hovorím teraz. 9.7.2010 nastúpilo nové vedenie Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, to znamená ja a minister a tak. A my sme robili iba niekoľko personálnych zmien a všetky tie personálne zmeny sa týkali oblasti, kde sú štruktúrne fondy. To znamená, že sekcia vedenia Európskeho sociálneho fondu a plus SORO organizácie, to znamená Fond sociálneho rozvoja a SIA. Kvôli tomu, že sme mali vážne pochybnosti teda o kompetencii tých ľudí, ktorí to zastávali v minulosti. A to neboli akože naše pochybnosti, ale to boli pochybnosti, ktoré vyplývali napríklad z auditov Európskej komisie alebo z vládnych auditov. Hej. Vedením Fondu sociálneho rozvoja bola vtedy dočasne poverená pani Košutová, ktorá bola predtým, myslím, v pozícii riaditeľky odboru. Ona bola poverená vedením Fondu sociálneho rozvoja a 16.7. sa ujala tejto funkcie. Pani Košutová zistila, že v rámci hodnotenia tejto výzvy celej neboli dodržané tie štandardné postupy, ktoré sú ako jasne stanovené a predpísané. Ktoré sú to? Marek, čo tam bolo? Povedz mi presne. Boli použité napríklad neaktuálne hodnotiace hárky, neboli uplatňované pravidlá z novej príručky pre hodnotiteľov, tých pravidel je tam veľmi veľa. Tú príručku pre hodnotiteľov vám môžeme dať potom k dispozícii, ako to nie je problém. No od mňa to nebudete počuť, lebo ako neviem, prečo by som vám to mala hovoriť. Pýtam sa, neviete mi na to odpovedať, alebo viete mi na to odpovedať? To sú detaily, ktoré pani štátna tajomnička nepotrebuje vedieť. Prepáčte, ale ja som štátna tajomnička ako ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, tá moja agenda je strašne široká a od toho tu mám ľudí, ktorým absolútne dôverujem, ktorí zastávajú funkcie, ktorí vám samozrejme vedia okamžite odpovedať na vašu otázku, ale nesmiete to žiadať ako odo mňa. Takže ja vám viem povedať, že vo všeobecnosti čo to bolo, ale keď to chcete rozmeniť na drobné, tak nech sa páči, je tu pani Polačková, prítomná je tu pán Hojsík, nemajú absolútne žiadny problém, dokonca vám aj dať tú príručku k dispozícii, tam je toho veľmi veľa. To potom sa o tom porozprávate. No, to znamená, že ona prišla na to, že v rámci hodnotenia tejto výzvy neboli dodržané tie štandardné postupy a ona na to prišla aj kvôli tomu, že na to, že sme mali vôbec problém pri hodnotení jednotlivých výziev, upozornili audity Európskej komisie a vládny audit, ktoré sa konali ešte za bývalého vedenia. 30. júla požiadala o možnosť zopakovať hodnotenie celej výzvy.
vy ste, keď ste sa mu hovorili, tak ste hovorili, že to je proste neštandardný postup. Tak to nie je to úplne štandardný postup, ale my sme museli takýmto spôsobom postupovať, pretože my sme vedeli, že tá výzva jednoducho, že pri hodnotení tej výzvy, tých jednotlivých projektov neboli dodržané tie postupy, tak my sme sa nemohli tváriť, že sa nič nestalo, najmä keď na to upozornili auditori z Európskej komisie. Takže 30. júla ona požiadala o to, aby sa mohlo zopakovať hodnotenie celej výzvy. Požiadala o to riadiaci orgán, čo je vlastne sekcia riadenia Európskeho sociálneho fondu, a sekcia jej vyhovela 2. augusta. To znamená, že toto všetko sa udialo dávno predtým, ako nastúpilo nové vedenie Fondu sociálneho rozvoja, a to je pán Hojsík a samozrejme pani Bučková, o ktorej sa rozprávame. Po tretie, to nové hodnotenie sa konalo 18. až 20. októbra, ale noví externí hodnotitelia projektov boli vybraní ešte pred nástupom pani Bučkovej. Oni boli vyberaní 6. októbra a my tu máme pre vás pripravený CD nosič, na ktorom máte video záznam o tom, akým spôsobom boli losovaní títo externí hodnotitelia. A toto prišlo vlastne s nástupom nového vedenia jednak sekcie riadenia Európskeho sociálneho fondu a Fondu sociálneho rozvoja, pretože týmto sledujeme stransparentnenie celého toho procesu výberu externých hodnotiteľov, takže nemáme problém vám to dať. A každý, kto sa k tomu chce dopracovať, tak sa k tomu dopracovať samozrejme môže. A úplne poprvý raz sa toto losovanie, tento výber externých hodnotiteľov k jednotlivým projektom konal aj za účasti zástupcov Európskej komisie a ešte aj občianskeho združenia CEPA. Ak poznáte občianske združenie CEPA, tak určite viete, že oni dlhé roky bojujú o to, aby sa stransparentňovali postupy pri prerozdeľovaní štrukturálnych fondov Európskej únie. Oni boli tiež tu. Teraz ďalšia vec, že vy hovoríte v tých vašich otázkach, ktoré ste teda posielali, že vraj to hodnotenie sa konalo v kancelárii pani Bučkovej. To vôbec nie je pravda, máme na to dôkaz. To hodnotenie v rámci tejto výzvy, v rámci pre túto výzvu, sa konalo na 8. poschodí, kde je sekcia riadenia Európskeho sociálneho fondu a konalo sa v zasadačke. Pani Bučková sedí v kancelárii na 5. poschodí, kde sídli Fond sociálneho rozvoja. V čase, keď sa konalo toto hodnotenie, to znamená 18. až 20. októbra, bola pani Bučková teda riadne v práci a vôbec nebola prítomná v zasadačke na 8. poschodí, kde sa konalo to hodnotenie tých projektov. Hodnotitelia opätovne hodnotili všetky projekty v rámci výzvy. 20 bolo podporených a medzi inými aj ten predmetný projekt, o ktorý sa vy zaujímate. Tým, že my sme ešte neposielali informáciu o záveroch hodnotenia konečným prijímateľom, my vám nemôžeme zverejniť názvy konečných prijímateľov ani názvy projektov. Ako čiste teoreticky by sme tak mohli urobiť, keby ste si to vyžiadali na základe infozákona. Ale my sme viazaní tým, že systémy riadenia teda štrukturálnych fondov nám neumožňujú verejne publikovať výsledky predtým, ako sú o tom upovedomení vlastne koneční prijímatelia o tom, ako skončilo to opätovné hodnotenie. Ale môžem vám povedať, že vy teda dosť pochybňujete v tých otázkach, že ten projekt nielenže bol podporený, ale že tam bola ešte navýšená tá suma. Ona navýšená bola navýšená o 32 266,70 €, ale v rámci toho nového hodnotenia, keď boli prehodnocované vlastne všetky tie projekty, tak to nie je nič výnimočné. A ja vám teraz poviem rozdiely, okoľko boli navyšované tie ďalšie projekty v rámci tejto jednej výzvy. Pri jednom projekte to robilo 51 186 €, pri ďalšom 87 100 €, pri ďalšom 7 281 €, 77 820 €, 84 634 €, 96 767 €, 52 702 € aj 20 centov.
Takže to nie je ničím výnimočné, že pri tomto projekte boli navýšené tie finančné prostriedky, pretože išlo o iných externých hodnotiteľov, ktorí sa proste dopracovali k takémuto záveru. My ten záver ako nejako neovplyvňujeme. Hovorím vám, že my by sme vám čiste teoreticky mohli dať aj mena tých externých hodnotiteľov, ktorí boli pridelení k tomuto projektu. Takže my nemáme fakt problém akože odkryť čokoľvek. Ja na tomto celom vidím akože jediný problém, že pani Bučková nastúpila do práce 15. októbra 2010 a to hodnotenie sa konalo 3 dní po jej nástupe do funkcie. Ale faktom je, že ona napísala tú žiadosť, kde teda pomenovala ten potenciálny problém, ktorý by mohol vzniknúť s tým, že ona teda bola kedysi štatutárkou v tom občianskom združení a dnes pôsobí na Fonde sociálneho rozvoja. To je celé. To je celá geneza. Čokoľvek chcete, tak hovorím, nadávam vám ten CD nosič, máte k dispozícii ten list, tú žiadosť pani Bučkovej. Môžeme sa porozprávať o tých externých hodnotiteľov, môžeme vám odkryť vlastne celý ten proces, ako funguje to párovanie k tým projektom. Dostanete tú príručku, aby ste tam videli tie úplne špecifické dôvody, ktoré nám sú prediktované a ktoré musíme dodržiavať jednoducho. A verte tomu, že toto celé bolo spôsobené tým, že podľa mňa sme konali správne, keď sme prehodnocovali vlastne celú tú výzvu. A tam absolútne nešlo o tento jeden projekt, tam išlo o celú výzvu, to znamená prehodnocovali sa opätovne všetky tie projekty. Dobre, moja posledná otázka, lebo už na všetky ste pani štátnička odpovedali. Nevidíte v tom konflikt záujmov, že pani Bučková bola predtým šéfka občianskeho združenia a naraz je riaditeľka tejto sekcie? Nevidím preto, lebo ona konala naozaj transparentne, ona nás na to upovedomila. To znamená, že ona sa to nesnažila nejakým spôsobom zakryť to, že kedysi pôsobila proste v nejakom občianskom združení. Pozrite sa, ja som veľmi rada, že tu máme kompetentných ľudí, ktorí teraz fakt prichádzajú z praxe a upozornila na to úplne transparentným spôsobom, aby sme to transparentne komunikovali smerom k verejnosti s tým, že sme to vlastne zverejnili na webovej stránke Fondu sociálneho rozvoja. Čiže nevidíte v tom ani problém, že vlastne v podstate predtým bolo skrátené ten projekt a teraz bol navýšený na tých 93 000? No, toto je veľmi vytrhnuté z kontextu, o čom vy hovoríte, lebo ja som vám teraz dala k dispozícii aj iné sumy, o ktoré boli nahodnotené iné projekty. Hovorím vám, ale treba to vnímať v tomto kontexte, pretože tento konkrétny projekt bol navýšený o 32 000 eur, ďalšie boli navýšené o 87 000, o 94 000, o 84 000, o 96 000 eur. To znamená, že to nie je ničím výnimočné. Pravdepodobne externí hodnotitelia pri tom ďalšom hodnotení jednoducho dospeli k záveru, že tie aktivity popísané v rámci toho projektu, ktoré predtým možno predošli hodnotitelia vyškrtali, boli opodstatnené a že jednoducho na ten projekt má ísť takýto balík peniazy. Čiže vlastne v podstate konanie predtým, ktoré bolo zoškrtané na 61 588, nebolo správne a to, ktoré ste vlastne urobili dynamiku, bolo správne. Tak to býva. Naozaj takto býva pri týchto opätovných hodnoteniach. Nie je to ničím výnimočné, že proste iní externí hodnotitelia dospejú k inému záveru. Ďakujem.